Okidoki, mali by sme tu byť. Čaute, čaute. Takže príbeh prejdený. Ideme si robiť len tak prdel. Pobehovať, nejakú tú vedľajšiu misiu splniť. I skúšať, čo sa tu dá urobiť. Je nejaká sranda. No, ešte počkajte sekundičku a ideme na to. Okidoki. Príbeh bol super a teraz môžeme ešte zistiť, čo obsahuje táto hra, na čo sme v príbehu nenarazili. Okidoki. Inak, keď už sme takto začali tento deň, šťastné a veselé všetkým, kto si toto šťukli, nenaháňajte sa a všetko bude OK. Trávte čas s rodinou a s tými, čo ich máte radi a so mnou na streame. Dobre, poďme na to, poďme robiť krávinky. Tu hneď by viem, že sa dalo nejak zajumpovať, ale nemáme tu auto, že? Či? Ale máme tu motorku. Very good. Tak to je súd. To nie je motorka. Vyzeralo to ako motorka. Explode. To nepotrebujem vyhodiť do vzduchu. Nič tu není. Žiadny dopravný prostriedok. Nedá sa ani tým... Čo bolo? Kto mi tu čo povedal? Hop, poď hore. Aby sa tu dá šoferovať. No, už som aj dole. Tak nič. Sa môžem schovať pred dažďom. Tu mám check-in, ale ten už mám asi splnený, takže... Není treba. No nič, dobre. Musíme ísť si na cestu a... Zohnať nejakú vozítko pohyblivé, čo sa pohybuje rýchlejšie ako ja. Steam pipe. Vyskúšame. Hne nakladiak. Ja viem, že by som nemal, no ale... Poďme na to. Ups. Dobre, toto už ja zrobiť nebudem, pretože si kazím reputáciu tým a to nechcem. Hustý. To je hustý. Čo tam hovoríš? Aha, tu mám one. Paradička, aspoň toto si dáme. Check-in. Check-in. Collectible gifts. Máme tu niečo, peňažky. Radička. OK, vyzbierané. Ešte raz ľudia, čaute, čaute, zdravím. Tak tu niekto je. Idem len tak blbnúť vo Watch Dogs, skúšať, čo sa tu dá robiť. V prípade mi napíšte do chatu, čo mám vyskúšať, kam mám ísť, alebo dajte nejaký tip na niečo zaujímavé. Čo? Hej. To je nejaký kriminálnik. Počkaj, ja ho chytím. Up! Kde je? No ty pána. Moc mi to nejde toto. Kde zdrháš? Ja ťa nechcem zastreliť, to by nebolo moc dobré. To je asi nejaký rýchly, počúvaj ma. Všem maskovanie, ako otrelec, pomaly. O!
Jo, mám ťa. Au, to muselo boleť. Take down. OK, XPčka dostávam, paráda, za chvíľu dostávam ďalšie body. Fajne. Climb, to ma nezajímá. Hej, tuto som hral misiu, tuším. Hej. Dobre, čo by som také mohli získúšať? Máme tu nejaké auto? Ó, no. No, ani bohovie čo za auto. A asi sa ani nedá použiť. Takže to je parádne auto. Dobre, ja potrebujem nejaké vozítko. Bolo čosi? Protektor, protektor. Nič. Steam pipe. Gas. Kurňa, nechcem vyhadzovať... O! Dobre. Nemusíme vyhadzovať nevinných ľudí z auta a môžeme si zobrať toto. Nice. Gang hideout. Žeby. Tak sa poďme mrknúť na to. S týmto im asi moc nezdrhnem, keď ma začnú naháňať. A ešte budem aj likvidovať všetko, čo mi príde do cesty. Jo. Zatiaľ si to odskákali len ešpezetky, či ešpezetky, ty vole, poznávacie dopravné značenie. Som nenapadný s týmto, čo? Bože, prečo fur musíš vyskakovať takto? Vyskoč tak, aby si si nič neurobil, ne? A tu nejaká auto, obytňák dokonca. Pekne. Start gang hideout. No poďme, čo to je. People like this think they can abuse anybody they want without consequence. Not anymore. Reach. Reach target location. OK. Sa poďme na to mrknúť. Ja tí červení dva a tam mimo sú čo? Profile target. Počkaj, počkaj, však. Majú žiadnu kameru? Jak to, hen? Ktorý je target? Target. Knockdown. Forklift. Blackout. Aha, čo blockout? Čo to je? Počkajte. Blackout. Čo teraz tým ništ? Musím ich nejak zrušiť. Nikomu? Nič som nespravil. Blbý. Á, tam sa nevidím. No nič, tak musíme ísť nejako na to. Takticky. Aha. A Mondo si je tak zbadal na takú diaľku. Dobre, ale dáme si snáď takto. Tichú pištoľku. Keby akože zruším iba toho. Neviem, či môžeme aj zastreliť, či ako. Dobre, vyššia ľudí tu není. Hej, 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 počkaj, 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 počkaj. O! Ja
Nemám hen toho knockoutovať. A sakra. To ma vidí. Aha. Didn't know. Didn't know. OK. Kde zmizli všetci? Zdravím všetkých ďalších nových sledovačov. Hello, hello, hello. Kde je? Kde je tá potvora? Aha. Co teď? What's the deal? Kaš, kaš. Rup. Aha. Ja som ho chcel distrupnúť, či čo, jak sa to povie. Zruším ho. Dobre. Take down. A tam je ten blackout. Prečo mi to nejde zo zeme urobiť? Alebo to zrušili? Či ako? Jak to mám chápať? To čo je? Čo sa mu stalo? Tento musím knockoutovať, dobre, takže musím dávať bacha. Že to je henten. Kurník, poď sem nejako. To nie je dobrý nápad. Na 1000% na mňa prídu. Som si švihnul, lebo jak si sa tu zasierkávam. Tam je uby. Hop. To bolo tesné. No, všetko je normálne v tomto svete. Brota. Do prčic, ale... Zase oné. Nechcem ma vidieť ďalšie. Somebody call maintenance. No idea who you're fucking with. Christ. A sakra. Watch him. What are you waiting for? Use the fucking grenade. Aha. Nepoužívaj granát. The fuck? Aký second target incoming? Čo?
Zrazu. No, tak nič, musím počkať. O! O! Sakra, dosi sem ide. Dosi sem ide. Musím zdávať bacha, kde budú. Aby ma moc nebolo vidno. NE! Tu som chcel ísť tu. OK. Kde sú? Len tých musím pozrieť. Kde sú všetci? Dobre. To je schovaný, čo? O, pekne. Headshot. Headshot. O, odkiaľ ma vidí. O, pekne som ho zrušil. Kde? Kde kdo ho vidí? Kde je? O, henten. Čo, to vliezol pod to? Či čo? Hento musím knockoutovať, takže týchto by som mal vyriešiť. O, fack. Čo je? Hento musím odlákať. Na, počkať. Nevedia, kde som, asi mám taký pocit. Ježiš, ja som zabudol na spomalenie. Toto. Výborné. Dáme tohto dole pekne. A tento už nebude problém. Urobíme toto. Pekne. Take down. Out of woodwork. Gang hideout. Mission complete. Very good. Paradička. Skill 3. Čo si môžeme dať? Hackovanie. Čo tu máme také? Čo je toto? Increased world money. Tento prachy ma nejakých strany trápia. Disable. A toto... Nech nemôžu zavolať. Posily. Paráda. Fixer kontrakt, čo to je? Tu mám nejaký check-in. Urobíme check-in. Collect nice. Gifts. No, peňazí. Môžeme ísť na ďalšiu srandu. Nehali mi tu nejaké auto? Tu blízku. Či ako sa sem doviezli? Á, oh, hen, dobre. Bereme autíčko a ideme. Fixer kontrakt. Aspoň vidíme, čo to je fixer kontrakt. Jojo, to bolo dobré. To sa mi podarilo. Prvýkrát sa mi niečo podarilo na 4 kolesách. Pozor, to je moje. Dobre. Gang hideout. To nie. To už ma nezajímá. To už som si vyskúšal. Uéj, dobre. Ideme fixer kontrakt vyskúšať. Čo to je?
Stále tieto noviny, vojo. Wow, pomoc, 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 to bolo tesné. Lezu mi na nervy tie noviny. Idem dobre? Remember. To neviem čo, gang hideout? Nie. Nechcem gang hideout. To jak ďaleko idem? Oh man. Aspoň, že nemám nejaké pomalé auto. To celkom valí. Čo už pre mňa není moc dobré, lebo... Uéj! Skončím za chvíľu, si mimo cesty. Ideš, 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 uéj! Tu je kokso normálne, že... Viem šoferovať, čo sa u mňa nestáva. Sorry! Keď som netrafil, v pohode, ešte kilák. Chcem prejsť na fixer kontrakt. Koľko namakám, vidím to, že za chvíľu robím salta. Jedna vec mi tu nevíde a uej, bude zabava. O! Není možné, nechápem. Škoda, že som to skôr nezapol, to by bol jump, jak si ne... Už to muselo prísť. Žiadny zvuk má. Parádne vetko. Dobre, čo to máme teda? To na to mrkneme. Start fixer contract. Steal a car and drop it off fast. I'll keep the scratches to a minimum and try to find some shortcuts. Čo? Idem ukradnúť auto? Ako poviete? Až sa? No, pohode. Není také zlé. Deliver drop of location. Dobre, počkajte, ale ja chcem toto. Takže mám čas, aha, a nesmiem ho moc poškrábať, čo? To asi nebude možné. Woo! Tak urobil som svoj najväčší jump zatiaľ v hre, ale dopadlo to tak, že som prerušil misiu. Tak ešte raz. Ak bude hore ten most a kliknem dole, tak by som mal skočiť teraz tak akurát, aby som nezostrelil. Dobre, tak není teraz dvihnutý. Ešte raz, poďme na to. Kurník, tak ma to baví skákať a teraz nemôžem, musím dávať bacha. Že mám čas a ešte si musím dávať aj bacha. A to šoférujem, čiže to je pre mňa jak utrpenie. Keďže neviem v hrách šoférovať. Čo to puká? Dúfam, že to len vyfúk. 45 sekúnd, jak to vyzerá? 600 metrov, to by sa malo dať, že? Ešte mi tu budú dávať aj hasičské auta do cesty. To bolo tesné. Počkaj, mám sa radšej spomaliť, 30 sekúnd to stíham, takže pohode. Nemal by som riskovať, takto. Pozor, než do mňa nabúraš. Dobre. Aha, to je vyššie. Takto. Mapu som chcel. A poďme. No, paráda. Už som ťukol. Som ešte aj nevyštartoval poriadne. Uj! Bacha na stromy.
Uhnite mi z cesty! Aha. Trikrát nesmiem asi buchnúť. Bo tam mi dalo x-ko jedno. Respektíve raz silno, ako som už prišiel na to. Bacha, bacha. No, to mi nezarátalo. Dobre, to mi nezarátalo, výborne. Uj, tuto sa nemusím tlačiť. Ježiš, 19 sekúnd. To som trošku, ne toto. Neodsledoval. Kde to mám, kde to mám byť? Kde? To bola tisnutka teda. Ako to mám čas, aj musím k nemu dobehnúť a ešte ho aj odviesť. No, to je zábava. Poj. Aha, tak to vidím, že to je už asi len o tom, že koľko toho postihaš, lebo teraz ani nevidím, kam mám ísť. Tu. To není šance. Nieký poviem na plné gule. O! Oh! Paráda. Ajo. Hnulo si mi do cesty. ...19 sekúnd. To už vidím, ako to bez ťuknutia toto dám. Ešte som vliezol do procesného, dobre, ale to už aj tak nestíham, to je jasné. Time expert, mission failed, dobre, boha, dobre. Toto už nejdeme skúšať teda. Toto už skúšať nejdeme. Ešte potrebujem jednu vec. Dobre, takže niečo iné. Nejakú capinku ideme vymysleť, čo? Akvíre nie. Nemám záujem už. Dobre, jak to mám zrušiť? Však som dal, že mission... Quit mission, aha, musím to urobiť takto, OK. OK, tak niečo iné. Niečo iného. Napíšeme do chatu, či funguje. Vyzerá to, že funguje. Všetko OK, dobre. My si už nemáme. Čo za capinka? Prečo mi to neuložilo? Takto, ja to chcem uložiť. OK. Okidoki. Tak, čo ideme urobiť? Kamera. Na čo sa dá využiť len tak? Kamery na ulici. Len tak asi, čo? Hack. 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 Somariny. Dobre, čo nám ukazuje na mape? Čo tu máme, aké možnosti? Poďme ATM. Čo? Toto je ATM. No ja chcem toto. Digital trips. Jaj, to sú tie capiny. Tak to poďme vyskúšať. Phone game. Cash run. City. Oho. Tak ideme najprv toto.
A potom pôjdeme... Skúšať čo? Nejaký ten výlet, také tie... Čo som to tam minul? Raz som to vyskúšal tam. Som behal v tom obrom pavúku po meste. Ja si idem zahrať, vyskúšať automaty teraz. Aké to je? Jak sa k tomu dostanem vlastne? Čo to tu máme? Že tu je digital trip. Chcem toto najprv. A potom pôjdem na hento. Jak sa tam dostanem? Hej. Energy drink. Nechcem. Dobre, toto kde si to bude. Jasné. Môžem aj chlastať. Mám si jedno pivčo. To? To je akú reču hovoríš, chlapec. Tak ja sa napijem. To som po jednom pive opity. To mi dá nejaký ten oný, čo? To ma nezajma. No, čo je toto? Spin. RT. O! Oh. To len toto asi, no. Čo, každý tretíkrát vyhrám, alebo jak to bude? Každý druhýkrát? Mám aké si šťastie, čo je zaujímavé. No. No, pozrieme ešte, čo si skúšame. Combination. No dobre. Trapne, furt vyhrávam. Kde som? Hej, Matinenko. Kde môžem ísť? Aha. No. Dobre. Excel kontrakt ma nezajímá. Digital trip, kde je ten s tým tripom? Kde si je? Tu je... A digital trip will take you on a ride you won't believe. These aren't drugs. It's all audio sensations, man. See things like you've never seen things before. I got some new stuff you might like. No daj, čo si môžem vybrať? I got some mighty fine product just in. Spider som už mal, Alone som ešte nemal, Psychedelic, Madness, Alone. Máme Alone. Are you wrestling your personal demons? Plug into... Have a wild trip? No poďme. Robots with yellow light are searching and scan detective instantly. Yellow light. No, co to je? Restore generation light in the city. Aha. Hej, Marie. Oh, shoot. Tak nič. No. To je ťažké. You died. Take down Rome. Mhm.
OK, nevadí. Ešte. Áno, tak ešte vyskúšame. No, ukáž sa. Tu dosť, ak si. Pome. Skill point acquired. You have free district. Všetko. Čo tu máme? X, security X, quick computing. OK, vyskúšame takto. Dobre. Zaujímavé, môžeme aj auto používať. Môžem, ale asi to je zbytočné teraz. Omen. Aha. Aha. Ale fakt rýchly, ty kokso. Takto. Je okej. Okay. Fine. Skill 3. Co ešte? Equipment. Čo tu tu máme? Backpack. Survival odds. A čo také môžem? Oho. Disable all the robots around you. Si dáme. Pokračujeme. OK. OK, takže ideme. Je to 200 metrov ešte. Tu sa to prelína, hej. To čo je? Oh fuck. To je taká dobrá haluška to do tých kokos. Ty kokso. No ty pána. To sú bleskovky, ty kokso. Ne? To jak rýchlo urobil. Ne? Ťažké, ty kokso. Poď sem. Ty kokso, to je ešte ďaleko, 48 metrov. Čo nie? Prečo ma vidie od chrbta? To sa mi neľúbi. Ešte môžem použiť Dizabla.
Až na to, že to nedočiahlo po nemu. Chytro, chytro, poď, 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 poď. Jo. 1500, nice. Nice, nice. OK. Čo si môžem, čo to tu ešte mám? Was Armageddon a shutdown or what? Within a blast range. One hit from this gun temple and this humble robot. Môže byť dobré, ne? O, oh, aj to som mohol dočať toto medium, veľa to. Čo, aha. Nevadí, dobre. Skúšame toto. Čaute všetci. Hello, hello, hello. Ako mám tú správu. Niekto mi píše priamo na Xboxe. Aj. OK. Díky, díky. Želám všetkým inak pekné sviatky, keď už sme pri tom. A zdravím všetkých sledovačov. A aj vám želám všetkým pekné sviatky ešte raz. Nice. Čo toto bude teraz jednoduché, ne? Či? Či nie? To malo byť, že temporality zabla, ne? Budem len strieľať takto. No na. Si ma tam ešte vidí, ale to ideme ignorovať. Sakra. Poj, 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 poj. Dobre, dobre, dobre. Hej. Koľko to ešte je, tak ako som dokonca? Nice. You have freed the district. Skill 3. Čo tu ešte máme? Warfare. Asi ho nepotrebujeme. Dáme toto si. Ešte pokračujeme. Ešte matinenko. Nehnevajte sa, ale to budem musieť ukončiť. Wake up. Pretože to je strašne dlhé. A však to je dokola to isté. Takže sme vyskúšali ďalšiu vec. Kde som? Okidoki. A bicykel to nemáme. Čačo z dodávka. Burritos teda. Toto je raj, čo? Či? Bank account. Bank account. Bank account. Bank account. Pekne. Bankomatu.
Jo, dobre, no. Tak, čo to tu máme? Máme nejaké auta, zoberieme si auto. Toto je pekné, či? Pohode, môže byť, či je to nejaké krajšie, moc malé. O ničom. O! Zoberieme si kraslického, takto. Dodge, či čo to je? Ale no to jak parkuješ? OK. No, zdravím všetkých ďalších nových. Čaute. Hello. Everybody. Merry Christmas to all. Of course. Cash run. Phone. Fixer contract. Yeah. Criminal Convoy. City Game. To je poker. Čo tu ešte? Memories. Dislocation trigger strong memories. Flashback. Čo to je? Vieme niekto? No dobre, búrame. To je asi dosť silné auto toto, čo? Ideme neskúšať, ne? Sakra. O, môžeme sa prezliec, tak sa idem na to mrknúť ešte. Ne, zas nevyskakuj, prečo radšej nezabrzdi a potom nevyskočí. Dobre, tiško. Zdal som si ďaleko auto, nevadí. Ja tu som, kde je to vločenie? Tu? Ó, som zvedavý. Music. No dobre, schválne. Equipped. A teraz tu mám čo? Adversary. Bandit. Blindsight. Blue tips. Mudrá čepočka. Dá sa akože. No sú to v podstate hlavne farby sa menia, že? Žltú ja rád. Čapka dokonca. Zaujímavé, tyko sú zaujímavé. Kto tam strieľať? Maskáčové. Počkaj, to stojí 5 litrov, nevadí. Môžem sa to nejak pozrieť, nevadí, okej. Okay. Ha! Nie je to najlepšie, ale nech je sranda aspoň. Máme srandu. Hek. Čo to tu je? Nič také, dobré. Kde som nehal to auto? Som štýlový teraz, štýlový. Am I right? Vieš o tom, že stojíš pri mojom aute? Ani ti to nevadí, keďže dvere cez teba prejdú. Paradička. Ok, skúsim angličtine. Hello guys. If you won't write me in the chat, if you are here. Write me what I should try. And I try it. If it's possible. Right? Or just say hi. Whatever. Aha. Ne! Never mind. Čo sa dozviem ešte?
Let's see. Keeps leaving the flowers. I know. But that girl has a lot of friends. Hey. This is about letting go. I know. We've all suffered a horrible nightmare, but you have to stop trying to fix it. I'm not trying to fix anything. Aiden, I know what you're doing. I know you're chasing after the people that did this. And you do that, you put us all in danger again. You are not in danger. Because I protect you. Do you hear yourself? Aiden, why can't you stop? Because... I need to know. You are my brother. And I love you. But Jackson is my world, and I will keep you away in a second before I let him get hurt. Promise me you will stop. You can't save Lena. I killed her. No, you didn't. Blame you. But promise me you will stop. We need this as a family. I promise. No, ok, aspoň nejaké XPčka mi za to mohli dať, že som sa sem unúval. Ísť. Multiple unpaid parking tickets. Mhá. Ok. Medicated for low libido. What the hell? No poďme ďalej. City game. No, toto vyskúšame. To som ešte nemal. Story. Sorry, Bory. Jugisti. Rezan Richter je frau. Hacked. And we are rolling. Nice, dobre, poj. Level. What, you gonna bet or what? It's gonna run from you, man. Don't let it. Achievement unlocked. Nice.
Make sure you're sure. It's here. Jo. You found him. Borec. Dobrý som, dobrý som. Daj schválne. No poj, druhý level. OK. Play again. All right, let's see your bet. Level 1, round 2. Stovka. OK, no poj. Easy peasy, couldn't be any easier. Oops, lost it. Didn't you? Oh, fuck. Right there. Oh, dobré. Som si všimol, jak to tam prehodil medzi nimi. Ale akože stadím stovku, vyhrám stovku, to je trošku o ničom. Už ne. Díky, vyskúšal som si. Mi stačilo. OK. Mám piknik, ja si idem zaplávať. To mám tak s kačičkami. Čakaj, teraz vylezem hore, asi ja niečo. Paráda. A idem tady tu. Swimming, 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 swimming. OK, my car, my car. To je čo? A je to tá hra, nezaujím. No, vybral som si dobrú cestu. Všetci rovnako tí kokos. Čo je toto? Mystical briefcase through the city. A toto sa mrkneme. Tu není. Čo tu je? To tu zase není. Kde je? Explode, nechcem vyhadzovať veci do vzduchu. Počkaj, dám si check-in. Oh good. OK. Botanické zahrady. OK, collect gifts. Čo? Tu už to nadňahal aj nejaký človek. Úplne vážne. Really? No dobre, kde je ten kufrík? Ahem. Nič nevidím. Veď ja tu nič nevidím. Hm. Story. Čakaj, aký to je takto. Suspect in a hit and run. Hmm. Oh, heck. Okay. Here goes. Just say it. I love you. I have for a while now. I realized this when I got my cat. Your cat? Hear me out. When I'm cuddling with my cat, it's like my... Bear with me. My soul is being recharged. It's like everything that wears me out during the day slowly gets healed. Uh-huh. I know, it's... God, I'm so bad at this, but I'm just gonna barrel ahead. You
You know, it's like a slow trickle charge. But when I'm with you, when you touch me, it's like that times a million. It's like I get refreshed every time I'm with you. I can't wait to meet you. It's so exciting to think that I'll be dining with someone from Russian royalty. I don't know anything about Russia at all. I feel so embarrassed. Don't you adore our beautiful city? Have you been here before? How long do you plan on staying? Oh, goodness. I am prattling on. I am so sorry to keep you waiting, but this traffic is horrendous. Order drinks, Mr. Shenkov. I'll be there soon. The club has a top chef at the country club. He's even been on television. Have a look at the menu. OK, Chen Quantum, Castle in Wales. No, a čo teraz? Briefcase located. Okidoki. Dajme. Bereme si autíčko. Moc, ešte musím ti páť, že to je lepšie. Motorku? To radšej nie. Motorka, ja, to nedopadne dobre. No dobre, poďme ten kufrík. Nevadí, dobre. Ty koksono. Toto som nezvolil, dobre. Jaha. Sorry, nechcem zabiť nikoho. Schválne, ale... Som blázon. A neviem šoférovať rýchle autá. Sorry. Sorry. Všetkým sa ospravedlňujem dopredu. Uéj! Pozor. Semafor na mňa zaútočil. Všetko rozbijem. Tam som mal odbočiť. Sorry, no. Jdeme. Teraz by to chcelo most zdvihnutý. To byl neskutočný jump, ty kokos. To jsem na čem skočil, ani nevím. Ty kokos, ale idem, žijem. Ne. Ok, pokračujeme dále. Jo. Most. To by to chcelo most, nech se rozbehnem. Neskutočně. No, ale idem, kde si veru, kde bude most. Nájdem si most a začám... Ak vydrží to auto ešte... ...bielu... ...by som chcel na ňom, kde si začampovať. Onoooooooooť! To by bolo fajn. Ty vole. Ty kokso, no. Je šupa, je to tam šoblika. Policajtov nechcem. Žiadne policajte, chlapce. OK. Tu ideš ten kufrík, hej. Dobre. Len zaparkujem si, pekne. Slušne odparkujeme. Tu bude si ten ony. Fajne. A ešte hacking systém, nice. O, ale počkaj. Počkaj. A. Čo? Detected? Everybody knows the truth about this asshole.
I've got more on my list, and they're gonna lead me to their handler. Všetko? To už asi je, hej. Investigation, aha. No takto ďalej vyššie. Počka. Kde je moje auto? Tu je moje auto. Toho sa tak ľahko nevzdám. Ty mi dajš peniažky. V skutočnosti som inak veľmi dobrá. Crime detected. You scare the crimer. To nevadí, toho som neriešil teraz. Okay. Rushmore agreeing to waive taxes, it's a good investment. There isn't a need to relocate these residents, and the area is practically abandoned. I await your report. The auction bidder. Place viewpoint. Oh, dobra, už mám, okej. Idem na to. Mám tu nejaké check-iny, ale... Na to prídem. Dem. Most po ceste by to chcel zdvíhať si. Kriminál konvoj, to ma nezajímá. No ale kým sa dostanem k mostu, tak aj rozbijem toto, ne, auto. Veď to jazdí jak šialené. Vrn. Ako to je ďaleko? Ty kokso, 3 kiláky, blázniš. To by som po ceste žiadny zdvihací moc nestretol. To musel hovoriť smola. V takýto rýchlosti úplne na maximum zajumpovať. Som mohol aj nejaký barák preskočiť, ho? Hej, ujumpuj. Nabok. No. Čo je toto? Čo som odomkol? Svalne. Čo to je? Idem to ešte vyskúšať. Privacy invasion. No, tak sa to akože môžem aj ľudí do barakov sa im nabúravať. Dispensation song sneak. Aha, kradnúť pesničky. City of Tower. Nejaké veže ešte. Napadať. System Angler. City hotspot, check-in at every hotspot. 100 ich mám. Audiology, tu mám aj všetky. No dobre, máme tu toho dosť v tejto gameske veru.
Ej, karamba. Dobre, ja chcem tu moja vedku spátky, ešte kým ako tak drží po kope. Čo už moc nedrží. No jede. No už veľa nevydrží toto avetko, veru. Dúfam, že niekedy v nejakej lepšej misi ešte bude nejaká naháňačka, aby som vyskúšal tie steampipes zrušiť nejakých, čo ma budú prenasledovať. Alebo vlastne to sa dá hoci ako proste. Budem robiť zlobu, budú ma policajti naháňať, použijem to na nich. Sakra s autom, teda respektíve po aute už. Aj. No. Áno. Nakoniec, predsa len. Neviem, či sa mi to podarí, ale... Adam, hej. Poď. A to pôjdem pomaly. Idem pomaly a rovno môžem hentam. Som mohol skočiť na parkovisko. Takže máme tu aj poschodové parkoviska. Paráda, luxusné. Dobre, to auto je síce rýchle, už je úplne rozbité, takže bereme druhé aire. O, toto má zase iný zvuk. Až som zachutil. Toto je zaujímavý zvuk. Buble. Buble. Okey-dokey. Intrusion detected. Hack. Scan. Human traffic. Dobre, to by malo byť všetko z tohto. Okey. Zas na budúce ďalšie kufriky. Odám. Mi to roztačilo. Ja ti dám, ty zmrtka. No, to bolo rýchle. Fiu. Čo mu urobil? Stavaj, more. Ľudia, napíšte niečo do chatu, čaute. Hello, hello, write me something in the chat, please, guys. Oh, sorry. Story girl. Chicago police have issued a warrant for the vigilante, Aiden Pierce. However, Chicago citizens are... Okey-dokey. A, som chcel check-in urobiť. Sun Valley, ten den massacre. Žiadne one. Ľudia, napíšte, čo si do chatu. Prosím vás, aspoň pozdravce, čauce, máme sa, fajn, dík. People, guys. Message in chat. Just say hi. Thank you. A lot. Kde som to? Where I am? Really?
Really? Really? Nice. A neviem, k čomu to bolo. A fig ničomu. A už bežíme. Dobre, nič. Kaj som to vyšiel von. Kaj sa to dostanem dole. Kde sú tí schody dole? Počkaj. Aj toto k čomu si bolo? Či ani nie? Ani ne. To sú schody. Oh, my has been wee. No. Okay, no. A limo. Yeah, a limo. Dobre, ideme vyskúšať Crime Detected. Sme dávno nemali... Pome. Crime probability. Okay. Čo si urobí? Think you can avoid me? I said I'm through with you. Get it? We're not done till I say so. Back off. I'll set you straight. Why is this happening? Why me? Čo? Dobre, bolo som to. Criminal neutralist, yeah. Alright, alright. Victim, čo sa stane, keď prídem z dučiarku? Reputation. Nice. Dobre, končíme, ne? Just joke. A hore už nejdem liesť. Bereme peňažky, nejaké máme. Mm. 1180 pohodičky. Super. Robíme si check-in, keď ho máme tuto kúsok. Má. Chaos, chaos, lidi, chaos, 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 čo tu máme? Masakr Luka, zase? Zase niečo z toho? Mám tu aj gifty, uéj. There we go. Peňažky sa zejdú vždycky. Got it. Vždycky, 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 zum, zum, zum. Dobre, mečom. A to je čo? Phone game. Áno. A nevyzerá nejak extra zaujímavo. A čo v tom hideoute môžem robiť? Počkaj, čo?
Change clothing. Just bet save. Reset hit. Blah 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 blah. Blah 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 blah. Dobre. Niečo zaujímavejšie, čo tu máme. Do nejakých budov môžeme vbehnúť alebo také niečo. Ideme na vlak. Je už sme tu. Ster kontrakt nás nezajímá. Thanks. Relax. Sooner or later, he'll get his. Maybe sooner than you think. Like, maybe when he leaves at lunchtime and I slip onto his computer. You know, people really should log out when they walk away from the desk. I'll buy you a car if you do. Okay. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírej. Příští stanice je Smíchovské nádraží. Třeba. Haló, už som ohlásil zatváranie dverí. Tak čo s tým bude akože? No, oni to hlásia. Ale neskoro podľa mňa to hlásia. Nie nikoho... ...heknúť. Aha, môžem akože fast travel zvoliť, kam chcem ísť úplne hoci kde po tých stanicách. Počkaj, nejaký kúsok sveta si pozrieme. Je to niekde niečo zaujímavé? Criminal convoy? To nechcem. Gang hideout. Exter contract, ne. Cash, criminal convoy. Tu sú same capiny teraz ukázané. Skill point, gang hideout. Beached. To vyzerá zaujímavo. Ideme sem, zatiaľ. Pô, fast travel. Máme Vianoce, hoši, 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 lidi. Holky, hoši. Say what, say what. Čo si sa chcem pozrieť? Čo si sa chcem pozrieť ešte? Tak na... Pomešim. A? A kde je bez šoféra? Dobre, to som chcel vyskúšať, ale... Ale ako... Dosť mi to kleslo, hento, reputation, čo to je? No ja musím zase na druhú stranu. Ne, zase tie noviny. Quinn was believed to have mob ties with the Chicago South Club for many decades, but no criminal charges were ever brought against him. Police say Quinn died of a heart attack after a charity event in his five-star hotel, the Merlot. I want that money. No, co tam, nie toto. G.
this guy and get this over with. Potential victim. How are you gonna make it up to me? Get to the left town, pal. Oh, you better. Shit. Don't, please. Hey, shut up. Just shut up. No, wait. You're. No. Stop the criminal, so just not sure. What was that, Bill? Reputation increased. Oh, vigilante reputation. True. Zvláštní. Kde si bývá moja sestra? Herná sestra. Ale to je asi všetkým jasné. OK, čo ďalej by sme mohli ešte urobiť? Ľudia, dochádzajú mi nápady zatiaľ. Napíšte do chatu. Nie, sranda. A poď sem, ty hajzel. Ty hajzel. Pekne si mi skočil do rany. Aha. Tupisi. Pekne. Civilia neutrali. Kriminál neutralizujúci. Kde sú tí CTO-ov veže? Napíšte mi do chatu, čo mám vyskúšať, nejakú halušku. Right guys? Write me in the chat. What should I try? I'm out of possibilities. Idem ich zabíjať. OK, no čo také? What should I try? Dochádzajú mi nápady. Som dobrý. By som rád našiel CTO z väžu. Oh. Really good. Run. No čo také urobiť? What should I do? CTOS Tower. I want CTOS spot. Crafting. Buy ready to use crafting tools. Nič taký. Online trailing, to nič. World map. Ja neviem. Aspoň tú väžu by som chcel nájsť nejakú CTOS väžu, ale kde tie väže sú? Investigation. Toto. Toto červené sú oni. Takže toto je najbližšia. Vyzerá to tak, že to je najbližšia. OK, ideme vyskúšať. Let's do this!
sa nezabijem ovšem. Ešte sa pozriem, čo sa robí na tých nápisoch. No. Down with Sparkle Vampires. Čo mi to je? Čo mi to je? Čo je toto? Čo je ten otáznik? Hej, to mi neukazuje na mape. Ty kokso, tak to sa ide mrknúť na to. A to sa musím mrknúť. Bum. Oh, sorry. Čo to tu je? Otáznik. Man, na zdravie. Sám sebe si. A tu, open. Čo to je? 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 Cash! To len tak, voľne pohodené, tu boli paradička. Keby to tak aj v skutočnom svete funguje. Späť, odkiaľ sme prišli, a jeden. Ideme na tú väžu pozerať. Ja som nejaký jazdec na motorke. Ne, prečo ma to vedie sem? Dobre, dáme si check-in, keď už sme tu. Collect gifts. A tam na tú väžu chcem ísť. Toto. Toto bolo teba fakt milé, že si ma tam videl, že tam stojím a si do mňa nabúral. Ako nejaký dilin. No, dobrý som. Dobre, som tu, som dobre. Čem som chcel ísť? A čo teraz? Počkaj, tu je otvorené. Takto. Kamera. Aha. Pekne. Vlaky zamaskované. Dobre, to sa mi podarilo. Tu som. Hop, hore. Dobre, ventilátor mi asi nepomôže. Unlock City of Stover. Čo sa stane? Čo to spraví? New collectibles available, new investigation clues available. Aha, takže mi to dosť pomôže vo veľa veciach. Asi Channel City of Stover. OK. Tá fajne. Aj to sa oplatí robiť. Hej, dobre, toto máme prejdú tie bočné misie.
Čo mal v bočných misiách? Criminal Convoys, tie som neriešil. Crimes, 20 crimeov, 40 fixer kontraktov, no to je sapina. Hangouts, 15. Weapon Trade, Investigation, tu mám akurát to Human Traffic. City Autoverse. Online contracts, to nič, minigames, mrkneme sa na to, čo tu tam mám, shell game. A to sa oplatí asi aj hrať poker. NVZN. Drinking, chlastacie hry. Šachy som hral, už dve hry som vyhral. Cash run, No to nevadí. District content unlocked. A čo som si domkol? Čo to také je? Criminal Convoy? Collectibles. Tak toto. Idem na ten Collectibles. Okidoki. Kde mám bike? Tu mám bike. No poď. No, mám tam dobrý zvuk. No, to som zaujímavo prežil, taký som dobrý. Dobre zvládam tú fyziku. No a pozor. Bolo tesné, to bolo tesné. Dobre. Toto čo si máme, hej. Čo s tým? Musím to nájsť. Aha. Musím ísť po stope. Aha. To je čosi. Počkať. Budem začínať na opačnej strane, alebo ako teda? Hej, počkaj, kde to ide? Hen. Dobre, tak tu odomýkam, hej. Teraz ideme späť. Crime detected, oj, rád by som, ale momentálne teraz som prostred niečoho. Unlocked. Pome. Co dělá? To je dobré. To sú jaké halušky, ty kokso. Sranda. Nejdi, musím pokračovať. Intrude. Ej, hej, čo mu je? First message, sent today at 9:45 AM. Hey, Dad. I haven't heard from you in a few days. Hey, you wanna call me back? The kids are anxious to see you. They've already picked out your Christmas presents. You believe that? Christmas around the corner again. And time flies, huh? Let me come get you after work. You can stay here. I know you think you're a bother, but... Dad, you've never been a bother. I'll swing by after work, okay? Bye. Co teď? To je asi všetko, hej? Ešte stále sú tu títo. Všetko sa tu rozčuluje, henten.
máš peknú dodávku, len tam máš fajné fáro. Teraz ešte mi tu nejaký crime detection mohlo byť. Chce tu ľudia. Anybody's here? Hello. Are we good? Are we good? Oh. Multiple impact parking tickets. To som už mal pri niekom. Maluješ. Hey, hey. See me? I can manage walking and talking without bumping into no one. Are we good? Okay. Čo tu robíš? No poj. Ideme, skateboard. Jazda. To za to, že stojím, nemôžeš ísť. Tak sa poser. Potrebujem nejaké autko. Tu niekto nejaké súce auto. Nie nejaký črep. Čarepy, samé čarepy. No nič, berme toto, čo je to Ford Focus alebo také niečo, nahrážka. Čo je tu niečo zaujímavé, čo je toto? Collectibles, aha. Ešte na toto sa mrkneme. Jaký športiak ty, koksu, jak zrychluje, keď preradi. Pekné. Á, tu bolo moc. Ej, dobre dáva. Oh, man. Vyskočím, až keď dopadne. Som myslel, že vyskočím a vo vzduchu vyjumpujem z auta. Ale nevypol som motor. Čo nevypol? Nevadí. Okej, čo to tu máme? Ha, súťaž o chlastaní. Funny. Čo to tu máme? O, co to je? City of Bridge. Hacker Reminder City or Boxes. G. Aha. Akože... čas. Fajne. To je milé. Tam nevylezem hore potom. To som už bol, než? To je ono. Do prčíc, to ten na prd. Len tam by som nevyliezol, tak či tak. To nestíham. Mal som i special. Nemal som i special. Mi čas zostáva. To nedám. Mi skúsi, dobre. Jediná šanca, že zberiem teraz auto. A nejak sa tam dostanem autom. A nechcem nastúpiť do auta. To si ma teraz teda dostal. Dobre, ideme cez mŕtvoly. Lavička. Oh, sakra, teraz to dobre klesá, tá reputation. Dobre, 55 sekúnd. Tak to dám. Dám to. OK.
Nesnie sa sem s tým autom? Asi niečo. Okej. Tí jogisti. Čo tu je za to? Ganed Express Team Pub. Mission complete. Wow. Aha. To som chcel vyskúšať. Nic s tým neurobím už. Čo je toto? Betting. A to som už mal. OK. Nikto nevolá, nič. Nič, nikto nevolá. Si myslíš? No dáva liable. Utekaj, utekaj, ver, utekaj. Teraz sa dá stylovať. Shop Robert, 768, ale reputation mi už dosť klesá, takže by som sa na to vyprnul, lebo ja som dobrý človek, tak nechcem to tu nejak po toto. Aj, dobre. Došli nápady. Asi sa na to vykašľujem. Alebo mi ešte napíšte teda, či mám niečo vyskúšať, ak nie, tak to ukončím. Hey, okay, guys, are you there? I think I finished this, if you don't write me, so if you want, write me something, what should I do? Trying something in this game, and I try, but if not, I finish this. Okay. Skúsil som v angličtine, v slovenčine. Neviem, v jakom inom. Oh, man. Hey, what the, hey, watch where you're going next time. It's gonna be your leg, right? She's... Cógelo con calma. Oh, sorry, my fault. Watch where you're going. Oh, nie. Dobre, peňažky. Tisíl som sa pekne. OK, takže asi končíme, to taký zera. Oh man, to horí. Wow! To som ešte neurobil. ATM sa dá pokaziť? Dá? Asi. Robíme teraz ešte nejaký explosion. Čo? Pekne. Wow! Pekne to postupne sa úplne celé zrušilo. Pekne ty koko s okolným autám, to len proste rozbilo okná, doškrabalo, že sa dá stále jazdiť v tom aute. Mega vymyslená táto hra na niektoré veci, teda fakt, akože. A ja už volajú záchranku na mňa, či v policajtov. Co to je dovnútra hodiť? Vážne, hustý, luxusný. Nice. Pekne.
Pekne. Oh, please, no. ¿Y tú qué tienes? Čo to je? Item of interest. This is the last one. Don't worry, man. I won't snitch. No. Just get moving. Package location. Aha. Á, to už som nechce naháňať. Či? Kde si je? No, však tu zajde si. OK. Vrkneme to ešte. Aha. Electronic parts. I máme, OK. Finish. Končíme. Mám čo? Hideout. Čo je zaujímavý hideout, to si idem pozrieť tam. A neviem, že mám tuto nejaký. OK, dobre, končíme. This is the end. Vyřešeno. Jasné. OK. Tým, čo ma prišli pozrieť, díky. A všetkým prajem šťastné, veselé. Užite si ich kľude, bez honu, v pokoji. A veľa darčekov, aj keď tie nie sú najdôležitejšie, ale tak niečo, aspoň maličké prekvapko. Nech tam je. Jo. Majte sa, užite si voľno. Tí, čo ide do školy, po novom roku prázdniny si užite. Ja si idem užívať tiež svoju dovolenku. A na budúce sa už vidíme pri Alien Isolation. A to bude pravdepodobne 26.12. OK. So, in English. Merry Christmas and enjoy holidays and everything. Be spend time with your family, quality time with your family. 26th December and I start play Alien Isolation. Okay guys, thanks for watching again. Merry Christmas, bye bye. Enjoying. See ya later.